Zdravím vás, priatelia, ako som slúbila, k Medzinárodnému dňu detí som urobila tento album, ktorý je o Alice z ríši snov. Obálka je trošku 3D vyzdobená a použila som glossy akcent. Vzadu je len Alice a poďme pozrieť, čo je vo vnútri. Keď otvorím, dobrodružstvo sa začína. Fotografia sa dá vložiť sem a dá sa vložiť aj sem. Takto. Dá sa vložiť aj tu do vrecuška, tu a tu. A tu som vyrobila Alicu, ako padá do diery dobrodružstiev. Celé sa to zatvára na magnet. Ďalšia strana má túto pohľadnicu z krajiny zázrakov. Tu máme zozadu vrecuško. Alica sa s kľúčikom snaží otvoriť dvere. A tu je taký akordeón. Môže sa tu vložiť aj fotografia. Tu som vyrobila obáločku a v nej je možnosť na 2 fotografie a napísanie. Fotografia sa dá dať tu a samozrejme napísať sa môže aj po bokoch obálky. Zatvára sa to na takúto šnúročku. Fotografia môže prísť sem. A tu máme na magnet zavretý akordeón na fotografie. A keď to trošku posunieme, tu je ten zajac, ktorý čaká s hodinami. Tu som vyrobila hodinky s hýbajúcimi sa rúčkami. Táto strana celá sa zavrie na magnet. A keď ju otočíme, na boku je vrecuško s možnosťou pridania fotografií. Tu už máme Alicu za stolom so zajacom a s čarodejníkom. Dá sa tu tiež zasunúť niečo. Dobrú chuť. Ďalšia strana má takéto vrecuško z boku. A koláčik jej hovorí jedz ma. Ďalšia strana máme žabu s obálkou a tu je takýto akordeón. Ďalšia pohľadnička s kráľovnou, ktorá chce mať všade samé srdiečka. Tu je zajačik, ktorý ohlasuje príchod kráľovnej so záložkou a na poslednej strane máme takýto akordeón, ktorý sa zasunie za tieto srdiečka a vrecko je aj pod kráľovnou. Dá sa tu zasunúť fotografia tiež. Tak toto je môj darček k Medzinárodnému dňu detí. Ďakujem za vašu návštevu. Verím, že sa vám
album zapáči, príležitostne urobím návod, ako si takéto viazanie harmonikové urobiť. Prajem krásny deň s vašimi deťmi a vidíme sa pri ďalšom videu. Dovidenia.